Nazdar, nazdar, pekný dník, Ondrej Strenčína vás zdraví. Nie je dneska úplne, že krásny deň, ako stvorený na cestovanie. Poďte, vyrazíme niekam. Výťahovka, musí byť. Ideme do Tajska. Poďte. No, do našvechadského letiska sa dá dostať viacerými spôsobmi. Najčastejšie vás tam niekto zavezie, alebo tam idete autom a necháte niekde auto. Ale keďže to tam nie je na tom parkovisku úplne lacné, aj tie pohonné látky niečo stoja, tak som sa rozhodol pre viac zaužitkovejšiu cestu, tak poďme vlakom. Musím priznať, že zatiaľ to skôr vyzerá jak nejaká cesta do nejakej vzdialenej práce niekde na okraji Čiech alebo také niečo. Aj keď slniečko je mierne nedepresívne, pridáva to na takej dobrej atmosfére. Moja nálada nie je úplne najlepšia, lebo som sa strašne vrúcne musel rozlúčiť s môjim synom. Bolo to hrozne, hrozne ťažké. Samozrejme s priateľkou. No a že je tu macejko. To je prvá trieda. Oh shit. Bratislava, hlavná stanica. Prestupná moja. Pokračujeme. Viem presne, ako musím sa dostať na nejaký autobus na Švechat. Tak som sa dal, jak to dopadne. Držte mi palce. Ja vás zdravím takto od strihu a nedá mi do toho neskočiť a nezamyslieť sa. V roku 2020 nejde žiaden vlak na Švechat na letisku z Bratislavy. Bratislava, hlavná stanica v hmle. Čistá depresia. Potrebujem nájsť, odkiaľ ide jednotka električka. Jednotku som nenašiel, ale malo by tam ísť za 93, tak uvidíme. Anyway. Som na zastávke Zochova v Bratislave. Momentálne o 50 minút mi ide Flexbus do Našvechat na letisko. Ešte jedna dôležitá vec od strihu. Lístok a rezerváciu na ten Flexbus som si spravil cez internet. A hlavne šlo tam zaplatiť cez Apple Pay. To znamená, len som ťukol, dvakrát som stlačil iPhone, odskenovalo mi to moje Face ID a bolo to vybavené. Už som mal lístok kúpený, prišiel mi QR kód. Takto si predstavím nakupovanie na internete. Ešte musím nájsť, ktorá zastávka je Most SNP, to bude asi na Mosti SNP. Ondrejové tipy, ak na niečom veľmi záleží, aby ste tam boli a stihli, a hovorí vám navigácia, že máte to 5 minút. A skôr si to vždycky chodte očíhať, či to naozaj 5 minút je. Príďte na to miesto a až potom si chodte niekde sadnúť na kávu, pretože to môže byť zradné. Sledujte, kam ho to zavedlo. Není to paráda?
Ja si tak matne myslím z toho, čo som býval v Bratislave, keď do centra som veľmi nechodil, že takto po tejto šire psala táto ulica. By som sa mal dostať na Hviezdoslavové námestie a odtiaľ by som sa mal dostať k tomu mostu, tak verím, že sa to snáď podarí. Shit. Zase si pripadám, jak momenty, poviem, stratený. Wow, to je Starbucks. Zákerná hnusná navigácia ma posielala, že naspäť, aby som išiel od tej zastávky, kde som prišiel s tým trolejbusom, aby som išiel naspäť a potom hore na MSNP. A je to prečo také nelogické, tak som sa predsa len opýtal tety, čo tam predáva gaštanistu na Hviezdku. Pozdravujem ju, ak by náhodou to pozerala. Tak mi poradila, že nie, normálne za 3 minútky som tam. Normálne ste isto. Tak to by to malo žúra niekde byť, no? Ako by povedal Čočík, dobrí lidé mi řekli. Pozdravím do RegioJetu, odporučujem ma na konkurenciu, že na dvojku nastupište a som výborné, nie že dobré. Kto nevie, opýta sa, môj autobusár mi práve povedal, že áno, on je Flexbus, ale ide na letisko do Bratislavy, takže na letisko do Viedne príde ďalší autobus o chvíľočku, takže som dobre spomínal. Ale nestihol som kávu. Poďme skúsiť stihnúť tú kávu. Poď. Ty váreň pod mostom. Oh shit. A tak jo, Ondrej, osmal sa. Ďakujem krásne. Tak kavička predsa len. Povedl sa. Letisko Švechat, Eipov 2 na Flughafen. Vítajte Flughafen Viedeň. Continue. Neprakticko z toho, že ma nikto nevezie, spočíva v tom, že nemám komu dať topánky a bundu, takže by som ich mal akože ťahať do Thajska, ale mal som si už tenisky, ale k tomu, že nesneží a neprší a bundu nechám na letisku, mám to vymyslené. Poďte sa mnou. Volá sa to luggage storage. Takže toto to proste necháte, stojí to 2 eurá na deň. OK, bundy som zbavený, čeknutý som cez web, mám asi 3 hodiny čas. Možno 4, takže idem sa nájsť a uploadnúť konečne to video. Vyzerá to fajn, dobrú chuť. Toto správe som prežil klinickú smrť, idem si úplne, že najvysmiatejší na váhu s tou batožinou toto a že 10 celá niečo. It's too much, sir. Fú, hovorím si, do prdele, čo teraz? Tak som šiel proste bokom, vybral som dron, vybral som foťák, vybral som nejaké baterky, dal som to do ruksaka, ktorý mi podľa mňa tak 3-krát zomkol než ten kufor. A typek hovorí, že OK, ale na budúce menej malo to nejakých 9 niečo. A ja že fú, ty kokos. Že fakt neviem, čo by som vybral. No a tu pri tom prebalovaní, prehazovaní vecí z kufra do ruksaku som zrejme tam nechal na zemi. Ten ovládač od toho drona, ktorý som písal v tejto storke,
že mi dnes pomohli v DJI Bangkok zohnať nový, takže bohužiaľ, ale tak stávajú sa aj horšie veci. Púšťate lietadlo, tak si dvakrát, trikrát skontrolujte, či si tam niečo nechali. To je dosť veľký prúser. Keď vystúpite v Bangkoku z lietadla, nemusíte ísť úplne urgentne na záchod. Cez celú túto dlhú chodbu šprintujte na imigračné, že tam bude mŕte veľa ľudí, ale tak tam bude mŕte veľa ľudí. V podstate skoro za každých okolností. Tiež je dobre rodinných príslušníkov upozorniť doma, že sa neozvete hneď po pristáti, pretože to bude tak hodku dve trvať, kým prejdete cez to imigračné. A tu nie je žiadna Wi-Fi, je to zámerne, z bezpečnostných dôvodov kvôli pašerakom. A Wi-Fi je až za imigračným a kontrolou. A dáta sú tu celkom drahé, takže ja si ich zapnem až za imigračným, tam si kúpim SIM kartu a potom sa ozvem domov. Ale tak oni si vedia pozrieť na internete, dajte im link, že či ste správne pristali, či je všetko ok. Flightradar.com, tam si dajú vyhľadať číslo letu a ukážem im to, že či ste pristali správne. Ešte jedna informácia takto v strede videjka. Na Instagrame, na mojom Instagrame tu dole je, bude, aj bola a ešte budú ďalšie súťaže o nejaký suvenírik z Thajska, takže ak máte chuť zapojiť sa, dajte mi tam odber, sledujte nejaké storky. A budú tam rôzne také zaujímavosti a pikošky možno ešte z natáčania ďalšie. Na letisku sa orientujte podľa immigration, pretože cestu musíte prejsť. No, v Bangkoku je pomerne silné znečistenie vzduchu, takže vás vôbec neprekvapí, že ľudia tu majú rúšky na ústach. Ja si myslím, že to ale nie je úplne potrebné pre cudzincov, keď si tu čo len týždeň, dva. Pohoda. Byť tu celý rok je samozrejme niečo úplne iné. No a tu už na migračnom je zakázané robiť s kamerou alebo s foťakom, takže ozvem sa, keď prejdem. Vítajte Thajsku. Tak som to v dobrom slova zakríkol a dnes to bolo za 15 minút vybavené. Ten colník vám dá taký biely papierik s tým pasom, čo ste vyplňali, tak je lustrišok. Nestráte ho, bez neho vás nepustia von z Thajska, prosím vás. Ideme kúpiť SIM kartu. Keď budete kupovať internet, tak túto hru majú úplne unlimited na 30 dní, keď aj to 30 dní nebudem, ale dôležité je, že môžem uploadnúť koľko chcem, odkiaľ chcem, takže môžem proste uploadovať. Stojí to 1650 bátov, čo je, neviem teraz koľko je prepočet, ale podľa mňa asi 50 eur. Ďalší krok je prezrieť si rifle za kraťasy, pretože keby som vyšiel z tohto letiska, tak ma asi ten vzduch odpáli. Aj keď videl som tu zo pár dielčí, čo sa obývali už tu na letisku, ale tu je polovicu menej stupňov ako tu. Jediný failík, čo som spravil v lietadle, bolo, že som si nezobral ráno do záchodu svoju vodu, aby som si mal zuby a pochoval som si to s tou nepitnou vodou z lietadla.
keď som veľmi, veľmi sa snažil sa vyplúť a potom som si ju následne ešte vyplachol ústa s normálnou vodou a vyplúť to do tej platenej utierky, čo sme dostali na raňajke na večeru. Tak s nami nič to nebude. Vidíte si, že prijazdová plocha tu nám má viacero podlaží. Tu, tam hore, myslím, že ešte asi dve alebo tri. Keď som prvýkrát prišiel do Thajska, tak som priletel v noci a potreboval som taxík, prijal som si Uber a nevedeli sme sa s tým taxikárom nájsť, lebo jemu ukazovala síce na mape poloha taká, ako som mala ja a mne jeho tiež, ale on bol úplne na inom podlaží a ja som nechápal, že čo, prečo tam nie je, prečo ho nevidí. Bol som ešte čeknúť suvenérové shopy tu na najvyššom poschodí. Ďalší krok je zísť úplne dole na letisku na minus jednotku a odviesť sa metrom. Pri výbere z bankomatu si dávajte pozor, aby ste vyberali z bankomatu nejakej banky, nie je taký, že proste nejaký, nikoho, žiadnej banky. Najlepšie je tá Siam Bank, tá je najväčšia. Bolo sa ešte také žlté, možno to napíšem do popisku. Budete musieť súhlasiť s poplatkom, ktorý dneska tento rok už 220 bátov za výber z bankomatu jednorázový, čiže si vyberte čo najväčšiu sumu. Hlavne si dávajte pozor, prosím vás, pretože u nás bankomaty vám dajú najprv kartu, potom cash. Tu vám dajú najprv cash a potom kartu, čo je veľká pravdepodobnosť, že tú kartu necháte v tom bankomate. Vzhľadom aj na to, že ešte musíte potvrdiť, že áno, daj mi kartu. To je taký nezmyselný krok na konci. Ja teraz už idem na metro. Mám vybrať tie peniaze, ešte potrebujem zmeniť na nejaké drobnejšie, lebo to mám v tisíckach a to by som si nekúpil metro. Čo tam je nejaká fronta? Koľko sa zlako, že to je nabok. No už prichádzam na Venus jednotku k vláčikom, toto bude po ľavej strane. Základy orientácie nielen v Bangkoku, ale všade na svete. Zadáte si hotel, kam idete, trasa. Čiže chcete ísť dopravnými prostriedkami MHDčkou. Tu si pozriem, že mám ísť sem na túto zastávku, ale ja už som tu, lebo toto ma nedetekuje poloha, pretože som vnútri budovy. A potom mám ísť po modrej na Praya Thai, čiže idem do hentoho automatu vybrať si Praya Thai linku, zaplatím. V tejto mašinke si naťukáte, kam chcete ísť, dáte počet osôb, dáte tam peňažky a idete. Dávam takýto žetónik, a ktorý priložíte tam do toho. Ešte aby som dokončil tú myšlienku z toho letiska, keď som bol vo Viedni. Proste som tam bol asi 6 hodín dopredu, ale vedel som, že keby sa hocičo stane, tak proste to ešte dokážem za tých 6 hodín vyriešiť. A hlavne, ja by som robil doma iba to, že by som strihal video, že tam som postrihal dve videá na letisku a je jedno, či ho postrihal doma, prídem na letisko a pôjdem, alebo pôjdem na letisko a postriham ho a pôjdem. Častokrát niekto rozmýšľal, že preboha, veď čo budem na tom letisku robiť? Vyzerá to, že už ideme. Čo sa týka cateringu v lietadle, tak takáto bola večera a takéto boli raňajky. Trošku som spravil fail, že som si dal, že chcem lactose free jedlo, pretože mi dali vegánske a mali to vyriešené. Takže som nemal žiadne meso, ale úprimne poviem, že mi to aj celkom vyhovalo, pretože som taký nie veľmi unavený z toho. Momentálne sa tu vykonáva security checking celého toho vláčika, až potom budeme môcť nastúpiť. V Thajsku a v azijských krajinách ľudia veľmi slušne, strašne stoja proste tak okolo dverí. Keď spraví crk, zapíska, tak sa môže ísť vnútra. A ak sa ešte pýtate, koľko stalo ten let v tom premium economy, tak bolo to asi o 100 euro drahšie, nebolo to žiadna veľká palka. Vzhľadom na to, že som asi 200 euro dal aj tak naviac kvôli tomu, že som chcel ísť priamy let a nie s prestupmi, aby som bol taký rozbitý, tak do kilo naviac už bola pohoda. Čiže dokopy tá letenka stála iba toľko isté, čo minulý rok v ekonomii triede, čiže nejakých 750 euro tam aj späť.
teraz pri vychádzaní potrebujete zase ten žetonik. Teraz potrebujeme ísť na nadzemku, čiže exit to BTS. BTS je tá nadzemka. Chvíľku trvať, kým sa aklimatizujem, to je teplá svinia. 32 stupňov. Teraz je dôležité vybrať správny smer, či sem, alebo sem. Na tejto nádzemke je takáto kartička, to tam priložíte podobne ako ten žetonik. To, že ktorým smerom treba ísť, hackujem tak, že si dám Google Maps, dám si svoju polohu a pozriem si, kde je tá stanica, kde chcem ísť. Takže teraz ide tá nádzemka po tej zelenej trase a ide, potrebujem ísť tým smerom, to vidíte podľa toho, kde sa pozerá ten, kde sa pozerá ten tieň. Takže keď idem tým smerom, väčšinou tie vlaky idú vľavo, tak idem doľava. Keby ste si aj kedykoľvek pomýlili smer, tak vždy môžete na najbližšej stanici jednoducho vystúpiť, prejsť polo a ísť na druhú stranu vláčikom. No, že ja som na hlavnej tepne bangkokskej dopravy a to je Surabhumi Thakrut, alebo tak nejak sa to volá. Je tu skoro permanentne zápcha. Bežné, že keď pôjdete okolo tých smetí alebo tých baglov s tými smeťami, tak z toho budete vidieť vychádzajúcich potkanov. Bohužiaľ, to je Bangkok. A musíte si aj zvyknúť na to, že to trošičku smrdí. Nie, už teda nie. Nie, či som už zvyknutý za tie roky, ale stále toto mesto milujem. Stále nedokážem uveriť, že som vlastne tu už konečne. Jupi! No a tu už som zašiel do uličky, kde sa nachádza môj hotel. Hotel, ku ktorému ešte niečo poviem. No a toto, dámy a páni, toto je ten hotel. Ten hotel, kde pred rokom, približne pred rokom, začala moja YouTube-ová kariéra, keď som vlastne po tom, čo som natáčal let's play asi mesiac alebo dva, konečne niekam vyrazil a natočil vlog alebo prvý travel vlog, tak som sa ubytoval presne v tomto hoteli. Toto je prestrih, ako som vošiel do izby. Zdravíčko z galéria Ten Bangkok Hotel. Poďme sa čeknúť. Thank you. Thank you. I have that for. Hello. Your room number? 627. Room okay. But I'm finished work, I'm clear. Okay, no problem. Thank you. Thank you so much. Thank you. Bye. Spraviť ten záber, ako sem idem z dverí, je teraz už asi blbosť, že? Vítajte v galéria 10 Bangkok Hotel. Nebudem tu už asi naťahovať. Ja teraz síce ešte pokračujem v nakrajúcaní, idem si dať určite sprchu, idem hore na strechu si dať pivečko, to je proste rituál, to musí byť. Ja budem ďalej nakrúcať, ale bude to už až v pokračovaní zajtra, nech toho nemáte moc, nech to je ľahšie stráviteľné. Ja vám krásne ďakujem za dopozeranie a hlavne prosím vás, viete čo ma zaujíma, že minulý rok ten vlog je tu, pozrite si ho, ale celkom dosť pozretí a to, čo ma zaujíma, je, že
či si myslíte, že som sa za ten rok zlepšil a o koľko asi. Že oznamkujte, že minuloročný vlog známkou od 1 do 10, 10 je najviac, a tento ročný od 1 do 10, kde 10 je najviac, a nechajte ešte rezervu na ďalší rok. Hej, nie že dáte 10, to je blbosť, to je jasné, že to nie je 10. A teším sa ešte aj na budúci rok. Tak čaute zajtra, ahoj. A ešte krátke predstavenie izby. Kúpeľňa. Hello. Záchod. Thajská sprška musí byť. Ak niekto chcete vysvetliť, ak sa to používa, je to geniálne. Ja nechápem, prečo v Európe to nepoužívame. To je naozajstný koniec. Čaute.